Vážení priatelia, prihováram sa vám ako zakladajúci člen Slovenskej priamej demokracie. V tomto príspevku by som sa chcel dotknúť nadchádzajúcich volieb do Európskeho parlamentu. Je jasné, že sa ich nezúčastním, nakoľko moje presvedčenie je trvalé a neoblomné. Hlavným dôvodom, prečo sa nezúčastním týchto eurovolieb, je zo strany Európskej únie permanentná snaha podporovať vojnu na Ukrajine, ďalej nezvládnutá migrácia a povinné kvóty, Green Deal, kontroverzné právo veta a množstvo iných tém a nariadení, ktoré sa vymykajú zdravému rozumu. Už včera sme mali z Európskej únie vystúpiť alebo verejnosti aspoň na túto tému navrhnúť referendum. Keď píšem tento príspevok, počúvam pána Becíka zo strany Hlas, ako sa dušuje a sťažuje, aká je Európska únia a Brusel zlý, aké nezmyselné veci sa v Bruseli riešia, ale druhým dychom zároveň hovoria, Európska únia je v podstate dobrým projektom a že do eurovolieb pošlú svojich poslancov. To, že títo poslanci v Európskej únii parlamente za niečo nezahlasujú, alebo že zahlasujú tak, ako budú chcieť, ešte neznamená, že to s Európskou úniou ako celkom pohne. Smer, Hlas, Republika síce už nie sú členmi jednotlivých frakcií, nakoľko niektoré strany boli z týchto frakcií vylúčené, ale ani to nič neznamená. Priatelia, Európska únia nie je vôbec dobrý projekt a Slovensko nič nezíska tým, že tam bude každých 5 rokov posielať svojich ľudí. Európska únia jednoducho nemôže a nedokáže fungovať pre jej rozpory v súvislosti s veľkým množstvom národných politík, ako aj jazykovou a historickou rôznorodosťou jednotlivých členských štátov. Európska únia nemala nikdy ani len vzniknúť. Európska únia nie je zjednotená Amerika, kde je federalizmus prirodzený. V Európe to prirodzené nie je a čo nie je prirodzené, nemôže nikdy dobre fungovať. SPD Slovensko namiesto toho, aby ľudí nabádalo zúčastniť sa eurovolieb, hovorí jasné nie. Zastavme toto šialenstvo raz a navždy. Podpíšme aj petíciu za referendum o vystúpení Slovenska z Európskej únie. Spoľahnite sa, že túto petíciu nezrušíme a budeme pokračovať v zbieraní podpisov až dovtedy, dokiaľ nevyzbierame dostatočné množstvo podpisov.